Dobrý deň, vítajte pri mojom dnešnom videu a po trochu dlhšej odmlke som sa znova mm, rozhodla pre vás natočiť svoje video, svoje čítanie. Dnes ma pritiahli tieto kartičky, volajú sa Orákulum pohádek a pri ranej meditácii som sa pýtala, čo máme dnes vedieť. Ja aj my všetci, pretože som súčasťou kolektívneho vedomia a kolektívne vedomie pracuje tak, ako pracujem ja. Témou je byť tu a teraz, to znamená žiť v prítomnosti. Pozrieme sa, ako táto problematika alebo téma žiť v prítomnosti a neriešiť už minulosť, ktorá je za nami. A z tej minulosti si ja viem zobrať len toľko, koľko uznám za vhodné. Ako tento náš prítomný okamžik súvisí s týmito kartičkami, ktoré mi tu dnes vyšli. Okrem toho ma pritiahli karty skrytej múdrosti, orákulum 7 energií, liečivá sila kryštálov a kúzelná moc kvetín. Takže vyberieme si kartičku a pozrieme sa, na čom by sme mali pracovať alebo zamyslieť sa, prečo nežijeme tu a teraz, prečo sa stále vraciame do minulosti, respektíve trápime sa, čo bude v budúcnosti, pretože sa potrebujeme vzdelávať. Takže karta vzdelávanie hovorí: niečo končí a niečo nové začína. V poslednej dobe cítime, alebo sme silne cítili, že nás volá štúdium v oblasti, o ktorú sa zaujímame. Aj keď sa tvojmu okoliu môže zdať naivné, zbytočné a to, čo my prečo sme sa rozhodli, prečo sa zaujímame, a môžu sa objaviť ľudia, ktorí nás budú od tohto smeru ako keby odťahovať, vytrvajme. Pokojne odíďme do ústrania a verme, že všetky predpoklady k tomu byť úspešným sú pred nami. Máme požehnanie a veľkú ochranu zhora, pretože tvoj zámer, môj zámer, náš zámer vychádza zo srdca. Nádhera. Takže vzdelávať sa, to znamená získavať informácie, pretože vidíme, že ten svet je fakt pestrý, je rôznorodý a závisí na mne. Ako sa ja pokúsim s touto témou vzdelávania ďalšieho popasovať. Pozrieme sa cez karty skrytej múdrosti. To vzdelávanie, s čím by mohlo súvisieť? Ako stále máme možnosti, stále máme akože otvorené, mnohé sféry sú nám otvorené. A naozaj, kto hľadá, ten nájde. Takže cez karty skrytej múdrosti sa pozrieme. To vzdelávanie súvisí s trpezlivosťou a spokojom. To znamená, že máme byť trpezliví, všetko sa odhalí v ten správny čas. Máme zostať v takej disciplíne, čiže neprestrelnosť, dať si hranice. To znamená to, čo bolo povedané, že aj keď sa mnohým naše vzdelávanie alebo náš nový smer môže zdať zvláštny, zotrvajme. A
príprava, posvetný rituál nás čaká. Aha, ja by som si ešte jednu kartičku doložila, pretože áno, už to tu máme, že sa to pripravuje, len máme byť trpezliví. A super. Takže sny, kolektívne dobro, ilúzia ešte môže nejakým spôsobom. Ale my pôjdeme do radostnej činnosti, oslavy života, do hojnosti, pretože máme úctu, láskavosť a pozornosť k sebe, ale aj k ostatným. Ja by som sa pozrela na kartičku Strom k odpočinku. Trpezlivosť a pokoj hovorí. Táto kartička nás vyzýva, aby sme neupadali stále k nejakej prehnanej aktivite, k nejakým činnostiam. Aby sme si dávali pozor, že naše telo, ak budeme preháňať, môže mať potom problémy. Hej? Čiže upokojme sa. Je na čase, aby sme naozaj dali si aj taký chvíľku odpočinok a pripravili sa na to, že ten odpočinok určite súvisí s hranicami. To znamená, aby tí druhí pochopili, že nie je možné, aby na nás boli ľudia závislí, aby sme si všímali, ako nás ovplyvňujú druhí, či preberáme nálady z druhých ľudí na seba, alebo že sa príliš obetujeme. Takže stojme nohami na zemi, ujasnime si svoje osobné hranice a ako náhle cítime, že je tam nejaké zneužívanie, že je tam nejaké až cez naše hranice to akože ide, tak to nejakým spôsobom zastavme. Pretože my sa potrebujeme pripraviť na ten nový život, na tie svoje sny. A na všetko sa pozerajme ako na niečo posvetné. Ak svoj život dokážeme vnímať, že naozaj je posvetný, tak prichádza šťastie. Ďalším posolstvom tejto karty je: nepodceňujme sa, čo sa týka našej intuície, následujme svoje vnútorné vedenie. Sme vyzývaní k tomu, aby sme boli takí dobrí, ako len môžeme, a my to dokážeme a náš duch s tým počíta. Ďalej. Táto kartička sprievodkyňa s nami hovorí a vyzýva k tomu, aby sme sa prebudili z nepokojného spánku a aby sme teda si spomenuli na svoje túžby a ciele, ktoré sme možno opustili. Nevzdávajme sa. Vždycky je spôsob, akými sa môžeme vrátiť k sebe, k svojmu srdcu. Ak sa nachádzame uprostred nejakého zlého sna, ale to neznamená, že to nemôžeme zmeniť. Božia sila nás vedie z nočnej mory k tomu, aby sme snívali svoje sny. Niečo pekné. Zase bude dobre. Pamätajme si, že máme zvláštne a jedinečnú úlohy. Vždy aktívne ovplyvňujme svoju realitu myšlienkami a tým, ako reagujeme na úlohy, ktoré pred nás život postavil.
Takže ja sa veľmi teším z týchto kartičiek, pretože teda ideme vlastne do hojnosti, ale teda potrebujeme byť trpezliví, určiť si hranice, vedieť, že náš život, naše cieľa, toto všetko, nad čím my premýšľame, rozmýšľame a chceme uskutočniť, je posvetné, je to prípravná fáza, v ktorej sme a my pôjdeme do tej novej vízie, ale nenechajme sa zastrašiť. Pretože prichádza dokonalá harmónia, božský matrix a moje kráľovské ja. Nádhera, takže pozrieme si tieto 3 kartičky. Dokonalá harmónia hovorí, že máme so sebou dokonalý harmonický vzťah, tým pádom dokonalé harmonické partnerstva, a spolupracujeme s ostatnými. Vidíme, že tu je hudba, súzvuk. Takže naväzujeme na zdravé a harmonické partnerské vzťahy, kde kľúčovým aspektom spolupráce je prijímať seba aj druhých. Skúsme si uvedomiť, že či prinášame do vzťahu dary, nemusíme so všetkými 100% súhlasiť, ale práve to, že si sme samými sebou, že som sama sebou, že sme autentickí, nám pomáha s ostatnými súzniť. Som notou, ktorá so všetkými ďalšími vytvára harmóniu. Nie som o nič dôležitejšia ani menej významná než tí ostatní. Takže sme vzájomne previazaní. Zamerajme sa na svoje podvedomie, či v dôsledku minulých zranení a negatívnych skúseností nebojujeme proti tomu najvnútornejšiemu zámeru. Takže v týchto okamžikoch nalaďme sa na seba a keď sa naladíme, tak to vlastne rozpúšťa všetku tú disharmóniu v nás. Skvelou správou cez túto kartičku je číslo 11, takže všímajme si jednotka, 11, že sa môžeme vrátiť k jedinému okamžiku, nebojme sa ničoho a nebojme sa tiež naladiť na seba, na samých seba a túžbu dokázať to, čo je pre nás skutočne dôležité, to, čo je pre nás požehnané. Dokážeme to, lebo toto je naozaj požehnané obdobie. Kartička Božský matrix hovorí, o ríši ducha, uvedomenia si, že sme všetci božské bytosti. Že sme súčasťou veľkej tapisérie, že uskutočňujeme naše sny, že udalosti sa synchronizujú a dôverujeme tomu, ako sa veci vyvíjajú. Predstavme si, že všade okolo nás sú nekonečné možnosti. To je aj to, čo som tu vám povedala pri tej prvej kartičke. A čakajú, než si ich vezmeme. Nie sme nijako oddelení od vecí, po ktorých túžime. Všetko je vnútorne a prirodzene prepojené s veľkou sieťou života, s božským matrixom. Život funguje podľa vlastných pravidiel. Nežijeme vo váku a obklopuje nás nespočetné množstvo
situácií, ktoré vytvárame si my, ale aj ostatní. Tieto reality nás ovplyvňujú natoľko, nakoľko to dovolíme. Mojím aj vašou úlohou je uvedomiť si vzorec, ktorý vytváram. Nie je to úžasné, že vďaka životu, ktorý nám koluje v žilách, máme takúto moc? Pripravme sa, že uvidíme dôkaz o božskom matrixe. Máme ho v sebe. Na všetkom, čo robíme, veľmi záleží. Zázraky sú všade okolo nás a čakajú na to, aby sme ich nechali k sebe prúdiť. Sme na to pripravení? No pripravení sme, keď sme trpezliví, čiže ideme do meditácie, do odpočinku a tým pádom môžeme prijímať božský matrix. Kráľovské ja hovorí ale o zodpovednosti, sebavedomí, sebadisciplíne, prevzatie zodpovednosti za vlastné pocity, vnútornú sebaistotu, to znamená nedovoliť vonkajším vplyvom, aby narušovali moju pravdu. Takže ja, vy, všetci máme pred sebou úlohu správne smerovať svoje myšlienky. To je to vzdelávanie, že sa vzdelávame. Ja cez tieto kartičky spolu s vami tiež sa učím od mnohých, ktorí sa venujú podobnej problematike ako ja. To znamená, sú jednotné tie naše myšlienky a vyjadrujú hodnotu a krásu, ktorú si prajeme. Zamerajme sa na to, čo je pre mňa a pre ostatných v tomto okamžiku to najdôležitejšie. Ak už ku mne prichádzajú či malé alebo veľké výzvy, mali by sme reagovať príslušným spôsobom. Takže keď ma život dovedie do nejakej zložitej situácie, vieme si postaviť hranice. To je vlastne to, čo sme tu mali na začiatku. Kovový kráľ, disciplína, neprestrielnosť a hranice. Vidíte? Čiže krásne sa nám tu napájajú tieto kartičky znova, kde fakt sme v období, kedy ten božský matrix sa môže zhmotniť a tá dokonalá harmónia sama so sebou a s ostatnými ísť do toho kráľovského ja cez vzdelávanie a mať pod kontrolou tie svoje myšlienky. Suverénne bytosti vždy vedia, kedy a ako napláňovať svoj boj. Takže sa nepleďme do zbytočných šarvátok a svoju moc a silu používajme strategicky. Veďme svojim srdcom a buďme vo svojom vedení autenticky a integrovaní. Majme hlavu hore a buďme si vedomí svojej ceny. To je skutočné vodcovstvo. Takže to kráľovské ja hovorí o našej integrite, hovorí o tom, že my vieme ovládať svoje myšlienky a sústreďujeme ich na to, čo je pre nás aj pre ostatných v harmónii, v súlade s tými vibráciami, čo je autentické. To počúvate možno z mnohých videí a vidíte, že tie videá sa vzájomne akože doplňajú, alebo veľakrát máme pocit, že témy sa nám opakujú, ale oni sa budú opakovať dovtedy, než teda nebudeme si vedomí
kto sme my, kým fakt neprejdeme do takej sebadisciplíny, kým sa nezačneme sústreďovať na seba a na to, čo je našou úlohou. Potrebujeme sa očisťovať, chrániť si svoju energiu, piť viac vody a vytrvalosť znova. Takže ja som veľmi rada, že máme to tu potvrdené. Že to vzdelávanie momentálne, dostávať sa k informáciám, ktoré a vôbec tie informácie sú rôznorodé, je ich veľmi veľa, takže snažme sa nejakým spôsobom vyberať to, čo je plodné, čo je čisté, čo je očistené, chránené. A zamerajme sa taktiež na pitný režim, pretože pravdepodobne pomarančový kvet potrebujeme vylúčiť možno to, čo nám už naozaj neprospieva. A ono sa to bude diať dovtedy, dokiaľ my skutočne nepôjdeme do toho svojho kráľovského ja, do tej dokonalej harmónie. Pomarančový kvet hovorí o harmonickom partnerstve. Nádherná kartička biele holubičky. Magické vlastnosti pomarančového kvetu hovoria, že máme nebeskú podporu, krása, pohodlie, luxus, citová vyrovnanosť, úľava od stresu, šťastný domov, manželské šťastie, pozitívne myslenie, zmyselnosť, dôvera sú tu. Pomarančový kvet sa taktiež hovorí, že je to od roda neroli, takže využíva sa hlavne v aromaterapii a v parfumérstve, spojované s manželstvom a dlhodobými vzťahmi. Vyťahnutím tejto karty môže ísť o to, že sme v harmonickom vzťahu s priateľom alebo obchodným partnerom. Pokiaľ sa pýtame na konkrétnu osobu, tak je to ideálny partner. Možno len za účelom individuálneho ponaučenia alebo v konkrétnej situácii, ale pravdepodobne je to na dlhšiu dobu. Ak nezadaní sa pozerajú na toto video, tak a pýtajú sa na svoj milostný život, tak zrejme je na obzore veľká láska. Ak sa pýtame ešte na ďalšie významy tejto kartičky, tak hovorí o tom nám radí kartička, aby sme sa obrátili na priateľa alebo na niekoho blízkeho o pomoc či spoluprácu s optimálnym riešením, o nejakú radu, kontakt. Hej. Jedným z najdôležitejších ponaučení, ktoré si môžeme zobrať, je ponaučenie, že nie sme stvorení k existencii v izolácii. Pretože táto kartička hovorí, že ak by sme sa aj ocitli v konflikte s niekým, koho milujeme, tak vyrovnávame sa s bolesťou, nesúladom a zármutkom a hľadáme hlbšie úrovne spojenia v duchovnom vývoji a neroli nám tom pomáha nájsť silu a múdrosť. Taktiež spracovávame svoje strachy, blokády, aby sme sa dokázali otvoriť druhým vo svojej pravdivosti, zraniteľnosti. Zažívame stále viac radosti a osobného rastu. Ak sa pýtame na osobu, tak je to ideálny partner. Ak sme vo vzťahu, nájdeme požehnanie a múdrosť v tomto vzťahu. Spolupracujme, buďme odvážni.
a riešenie akýchkoľvek konfliktov, ktoré je spojené s nepríjemnými pocitmi alebo diskusiou, tak to neroli nám pomáha byť odvážny. Uvoľníme sa, otvorme svoje srdce. Osloboďme sa od starých obáv, blokád týkajúcich sa vzťahov. Zhlboka dýchajme, nalaďme sa na svoje zmysly, aby sme boli vnímavejšími k sebe, k svojim pocitom, k pocitom druhých. Dovoľme si byť úprimní k sebe aj k ostatným. Snažme sa byť v prítomnosti pomarančových alebo nejakých citrusových kvetov. Používame esenciálne oleje z nich ako homeopatickú kvetovú esenciu, alebo si zaobstarajme citrus do svojej záhrady alebo do svojho bývania. Takže my cez to vzdelávanie zisťujeme, že aj napriek tomu, že si vytvárame hranice, lebo chceme ísť za tými svojimi snami do dokonalej harmónie, do svojho kráľovského ja, aby sme tvorili božský matrix, očistený, aby sme dokázali byť plodní, to znamená tvorivý, potrebujeme sa naladiť na seba, ale neizolovať sa, pretože to, čo my v sebe máme, konečne by malo uzrieť svetlo sveta. Pomáha nám v tom piť viac vody, čiže očisťovať sa. Neroli, alebo pomarančový kvet, pretože tento pomarančový kvet, ale citrusy vlastne očisťujú, dezinfikujú vlastne to, čo už nám neslúži, tú minulosť, tie negatívne záležitosti. A okrem toho nám môže pomôcť modrý krajkový achát. Modrý krajkový achát. Modrý krajkový achát pripomína mierumilovné prijatie a očistenie sa od zbytočných dramatických scén. To je vlastne to, čo som teraz povedala. Takže tento modrý krajkový achát, pozrieme sa v rámci vzťahov, ako nám môže pomôcť. Pokiaľ cítime, že náš vzťah prechádza premenou, vedzme, že vedomý vesmír pre nás chce to najlepšie a bude sa spolu s nami snažiť, aby sme poznali láskyplný vzťah, ktorý si zaslúžime. Buďme pokojní, nebojme, lebo stojíme nohami pevne na zemi a vesmír je našou spoľahlivou kotvou. Majme modrý krajkový achát za spojenca, pretože nás privedie k niečomu lepšiemu a vie, že zmena môže byť veľmi dobrá vec. Otvorme sa novým možnostiam transformácie. Áno. Pokiaľ riešime hojnosť, tak ak máme možno pocit, že nám utiekla nejaká príležitosť, než sme ju vôbec dokázali uchopiť, tak buďme bez obáv. Pretože určite je tu niečo lepšie, čo nám ten krajkový modrý achát chce pripomenúť a prináša mierumilovné riešenie a transformáciu. Možno tá príležitosť, na ktorej sme chceli stavať svoje bohatstvo alebo tú hojnosť, nebola tá pravá. A konce vedú k začiatkom. Uvedomujme si preto túto zmenu, poučme sa z minulých lekcií a vedzme, že máme k dispozícii priaznivejšiu budúcnosť. Modrý krajkový achát je tu preto, aby sme
vedeli, že sa nemusíme stresovať alebo lpieť na niečom. Naše bohatstvo možno zmení svoju formu na hojnosť, na ktoré máme prirodzené právo. Dôverujme, že vesmír nás vždy vedie k blahobytu, ktorý hľadáme. Pri meditácii nám Achát, krajkový modrý, dodáva odvahu, aby sme sa uvoľnili a šli s prúdom. Otvára krčnú čakru a pomáha nastoliť jasnú a jemnú komunikáciu. Meditácia s týmto kameňom môže pomôcť spomaliť myšlienky, prejasniť, prečistiť myseľ a spojiť sa s anielskými sprievodcami. Takže úžasné. Ja naozaj nemám čo dodať k tomuto výkladu. Možno na úplný záver by som tu dala motivačné kartičky. Motivačné kartičky, ktoré nás ešte naladia na tú dokonalú harmóniu, na ten pocit, že všetko je v súlade s nami a s vesmírnymi zákonmi, pretože život odráža vo vonkajšej forme vždy len moju vnútornú skutočnosť. Áno. Môžem odrážať iba to, čo som ochotný prijať. A skutočnosť vzniká hlboko v mojom vnútri a až potom sa prejavuje navonok. Takže áno, je to presne o tých našich víziách, o tej našej trpezlivosti sami so sebou, o vzdelávaní, ktoré hovorí o tom, že život, to, čo sa deje okolo nás, odráža to, čo je vlastne mojou skutočnosťou. Skutočnosť vzniká hlboko v mojom vnútri a až potom sa prejavuje navonok. Takže nezabúdajme na to. S pomarančovým kvetom, ktorý nádherne vonia, to neroli, môžeme naozaj ísť do dokonalej harmónie, do svojho kráľovského ja a môžeme vytvárať božský matrix, ale ešte potrebujeme naozaj byť trpezliví, určiť si hranice. Tá plodnosť príde vtedy, ak my sa začneme oveľa viac očisťovať. To je práve tá minulosť, to sú tie rôzne krivda, vina a kadejaká sebaľútosť, takže očisťujme a chráňme svoju energiu. El Moria nám to pripomína. A vzdelávajme sa, pretože život odráža vo vonkajšej forme vždy len moju vnútornú skutočnosť. Ak sa vám moje video páčilo, tak prosím, dajte mi like, dajte mi odber. Ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu a taktiež plánujem otvoriť Hero kanál, pretože tam budeme môcť robiť hlbšie rozbory. Ja verím, že aj napriek tomu sa vám moje video páčilo. Lúčim sa s vami a želám krásny deň. Majte sa krásne.